Čau, jmenuji se Noah Ellenwood a bydlím v Českém Těšíně. Chodím na školu tady ve Krantě na Ostrovici. To je Pavel, to je Honza. No, máme zajímavé lidi. To je moje sestra. Já se jmenuji Kristian a učím na elektrickou kytaru. Tak vítejte u nás doma, tady je moje rodina. Tady je Hana, Hayley, můj tačka Mel a moje mamka Amy. Ahoj. Tady tačka připravuje pizzu, protože to je moje nejoblíbenější jídlo. A mamka tam připravuje dort. Je to Noahův oblíbený dezert. Já si myslím, že je hodně skvělý cholek a já jsem tu správnou ještě nepotkal a věřím, že na mě čekáš. Bruno Mars je jeden z nejtalentovanějších skladatelů a zpěváků současnosti. Jeho hit si vybral Noah Ellenwood. Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad things that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are. And girl, you're amazing, just the way you are. And when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Na tebe vie, že už si vytvoril takú auru okolo seba, že ty keď prídeš, tak už môžeš dať hocičo a ľuďom sa to bude páčiť a budú búrať sa stále. Teraz by som chcel povedať, že je vidieť, že vyrastáš na úplne inej muzike a ne na tej klasickej, takej československej, čo je tvoja výhoda. A to, čo tu predvádza, že podľa mňa presne taký smer, akým by si sa mal vydať, pretože taký spevák tu není, pretože ten výber je úplne perfektný. Ďakujem. Neverím tomu, že veľa ľudí nepozná takúto hudbu, akú ty počúvaš alebo čo spievaš, takže ja ťa cením, bolo to dobré, rodičia môžu byť na teba hrdí. Perfektne. Vy jste okouzlující osobnost, jste velmi roztomilý, já nevím, jestli to víte nebo nevíte, já bych vás snesla i kreslenýho, teda, a i ve 3D bych vás nesla. Vždycky si vyberete dobře, máte senzační frázování, jenom pozor, já možná, že to je tím, že už jsem trošku taková omšelejší květina, ale bacha na to, abyste nebyl příliš naivní, nepřehánějte to už s tou naivitou. Když to přesladíte, bude to působit legračně. Dobře, dobře. Děkuji moc.
No a každý se pro něco narodil. A já myslím, že ty ses narodil pro to, aby si zpíval. A toto máš od Pána Boha, tak na to nikdy nezapomeň. Děkuji moc. A musím říct, 15 let, ne 15 let, máš sexy pohled. Děkuji moc. No, každý z porodcov tu hovorí o tom, že vypadáš veľmi, si také zlatíčko, veľmi si taký roztomilý, sladký. Ja som mal chvíľu chuť zabehnúť do Zverimexu po nejaké granulky, lebo tak si sladký, skrátka. Ale... On je taký hamblivý. OK, to je dobre. Bacha na to, čo ti povedala Gabina. V tom má jednu veľkú pravdu. Poďme k spevu. Máš to šťastie, že u teba aj falošné znie tak, že to tam má byť. Dobre z toho vieš vykorčulovať, neboli tam čisté miesta, ale vždycky si to tak nejak americky obišiel a normálne zrazu z toho bol ten taký nejaký feeling, ktorý my Slováci a Češi nemáme. V tomto máš jedno veľké šťastie a máš slušnú angličtinu, len tak medzi nami. Děkuji moc. Aj falzety boli veľmi dobré, Super. Boris. No a Ellen Wood tento raz vytrel kocúra Justinovi Bieberovi. Videla som jeho živé vystúpenie a myslím, že to je vesmír, toto. Že? No jasne. A musím povedať, že keby mi na teba pripravili adopčné papiere, podpíšem ich teraz hneď tuto na zemi. A beriem si ťa okamžite domov. Strašne ti závidím tento nadľad. Ty vôbec nemáš trému. Mám, určitě Podľa mňa mám väčšiu ako ty v tomto momente. To Ja teraz teda ne- nevím. Ako? Myslím, že já mám větší než ty. Ale nie zo mňa. Ne. Dobre. Ne. Dobre. Ty si vo svojom videu spomínal, že stále čakáš na tú právu, ja neviem, aké je staré to video a či sa niečo zmenilo za tých pár dní. Ne, nic se nezměnilo. A je tu v sále nejaké dievča, ktoré bolo ochotné sa venovať Noahovi na kávičke, na džusiku. Nech zakričí, ak je. Ja taktiež a tiež ti závidím toto celé publikum, ktoré ti absolútne patrí a ja riešim úplne iné veci. Vieš ti napríklad, že čo je hypotéka? Jo? Dôchodkové pripoistenie? Predávky na sociálku? Vôbec nie. Tak ti závidím, strašne mu závidím, že je krásny, je talentovaný, je úplne úžasný, volá sa Noah Ellen Wood a jeho SMS-kové číslo je star medzera 15. Noah Ellen Wood.